Nachádzame sa v centre Bratislavy pred historickou budovou hotela Carlton, kde sa v priestoroch Olympic Casina práve odohráva úvodný diel série s názvom Olympic Poker Tour. Buy-in do turnaja je 100 €, celková garancia 25 000. Finále sa bude hrať 21. apríla v Trnave a každý, kto sa na finálový deň dostane, bude na vyplácanej pozícii. V priestoroch Olympic Casina v hoteli Carlton sa už odohráva deň 1B. Hráči sú na svojich miestach a my sa pôjdeme pozrieť, ako sa im darí. Vedľa mňa už stojí Martin Puškáš, poker manažér Olympic Casina, ktorý nám túto sériu priblíži bližšie. Kde všade sa táto séria bude odohrávať? Táto séria sa odohrá v Bratislave, v Košiciach, v Žiline a v Trnave. 1B sa už odohralo v Bratislave a v Košiciach, prevádzke Carlton a Aupark. Čaká nás ešte 19. a 20. Trnava, Žilina a Eurovea. Aká čaká na hráčov štruktúra blindov? Prvé 3 levely sú 30-minútové, po prestávke začínajú 45-minútové blindy. Úvodný stek? 20 000 čipov. Vieme, že finále sa bude hrať 21. v Trnave a ak sa nemýlim, každý, kto sa tam dostane, už bude na vyplácanej pozícii. Je to pravda. V každej načatej desiatky hráčov vrátane reentries postupuje jeden hráč, čiže v 31 vstupoch postupujú 4 hráči. Každý postupujúci hráč z kvalifikačných dní už bude na ITM pozícii a pre víťaza celej série garantujeme minimálne 7500 €. Okrem toho, že sme prišli za pokrom, sme aj v kasíne. To znamená, že hráči, nielen pokroví hráči, ale aj všetci návštevníci, tu majú rôzne spôsoby zábavy. Čo všetko tu na nich čaká? Čakajú tu na nich výherné prístroje, videolotérie, taktiež živé hry, ruleta, blackjack, Ultimate Texas Hold'em, čo je v podstate taký cash game proti kasínu. Dobre, že si spomenul cash game, hráva sa cash aj u vás? Samozrejme. Sme kasíno, ktoré je situované v strede Bratislavy, vyslovene v centre, vyslovene pod medzinárodným hotelom, čiže máme tu dosť turistov, ktorí nám vytvárajú ten cash game traffic. Taktiež domáci hráči, ktorí využívajú naše rakeback bonusy, či už na turnajoch alebo na cashi. A vrátime sa ešte späť. Sme v centre, to znamená, že s parkovaním by mohol byť problém však. Pokiaľ sa jedná o Texas Hold'em cash game alebo stoly živej hry, parkovanie prepláca kasíno. Ako často sa hráva cash u vás? Hráva sa každý deň. Aj na cashi, aj na turnajoch nám fungujú vernostné systémy. Na turnajoch to býva turnajová liga, bonusy pri vstupe, bonusy za rôzne dosiahnuté kombinácie počas turnaja, jackpoty a tak ďalej. Na cashovke je to Olympic Cash Game Jackpot a priamy rakeback 10% prvého vkladu, ktorý sa dáva každému hráčovi, ktorý príde na Texas Hold'em Cash Game stôl. Zdá sa, že sme našli zábavné miesto v Bratislave. Prídite sa pozrieť, stojí to tu za to. A prísť môžete skutočne kedykoľvek, keďže Olympic Casino Carlton má nepretržitú prevádzku a ponúka non-stop živú hru. Podarilo sa mi odchytiť Jožka Bartaloša, známeho hráča z bratislavskej pokrovej scény, ktorý nám povie viac o svojich úspechoch a plánoch, ktoré sa týkajú pokru. Jožko, zdravím ťa. Ahoj, aj ťa. Dnes sme sa stretli v Olympiku na 100-kovom buy-ine a 25-kovom garante. Aké máš plány, čo sa tohto turnaja týka? No tak v prvom rade mám plány postúpiť do finálov a potom sa uvidí. Táto séria ťa oslovila, hrávaš turnaje s podobnými buy-inmi? Ja hrávam radšej také turnaje, kde sú trošku vyššie buy-iny. Poviem to tak, ako to ma viac trošku baví. A my o tebe vieme, že ty skúšaš aj tie väčšie, až najväčšie turnaje. Tak kde všade si už za pokrom bol? Chodievam na tie väčšie, ale až tak ďaleko strašne nie. Bol som v Rozhľadove na tie 500 000, čo je, bol som tu v Bratislave aj vo Viedni, čo bolo VPTčko, bol som v Prahe na EPTčko a potom v Bádene som bol, tam bolo, neviem už presne, ak sa to volá, také niečo ako majstrovstvá Európy. Boli aj nejaké úspechy? Zadarilo sa nejaké ITM-ko? Ale zadarilo sa. V Bratislave som bol na peniazoch na VPTčku, vo Viedni som bol na peniazoch na VPTčku a v Bádene takisto som bol na peniazoch. Toto všetko si stihol tento a predošlý rok, alebo? Za posledné 2 roky. Plánuješ asi pokračovať, predpokladám, že keď sa ti darí, tak asi budeš skúšať šťastie ďalej? Ak mi manželka dovolí a bude to trpieť, tak asi áno. Čo Vegas? Vegas si nespomenul. Nie, Amerike nie, lebo môj problém je s cestovaním. Strašne nerád cestujem takú diaľku. Preto aj na dovolenky, keď chodívame ako rodina, tak ďaleko nechodím. Raz som bol v Dominikánskej, odtedy som si povedal, že koniec, takže tento rok bola rodinka bezo mňa v Mexiku, takže nerád cestujem také dlhé trate. To znamená, že tie lepšie turnaje asi najmä v Európe. Však aké sú tvoje najbližšie plány? No, moje najbližšie plány sú, že chcel by som ísť do toho Monáka, tam bude EPTčko a chcel by som tam zobrať aj celú rodinu. Manželku, synov a uvidí sa.
Držíme palce v tomto turnaji a nech sa ti pokrový rok 2013 vydarí. Ďakujem veľmi pekne. Olympic Poker Tour je teda v plnom prúde. Boli sme to preveriť v Olympic Casine v Carltone v Bratislave. Ak do tejto série chcete ešte vstúpiť, máte šancu 19. a 20. apríla v Olympic Casine v Trnave, v Žiline a v Euroveji v Bratislave. Vidíme sa tam.